prosím vás, mohli by ste ma zaviesť na mesiac autorského čtení do Brna, Košic a Ostravy? No vy teda píšete, jo, a o čem? Volá sa to Buchty švabachom, odohráva sa to v Paríži, v Londýne, v Helsinkách, zase v Paríži a v Budapešti. Je to takých ľudí ako vy, že sa hýbu a robia rôzne také povolania. Čašníci upratujú v hoteli, študujú. Ja si myslím, že veľa ľudí má takú skúsenosť, tak možno by vás to mohlo zaujímať. Neprídete? A v Praze tady nic nebude?